Nazdar, zdravíme vás. Toto je Jaro. Ahoj. A toto je naše making of. Neviem, či ťa teraz budete vidieť na celom. No. Toto je naše making of. Dneska točíme taký mini projektík a rozhodli sme sa vám z toho spraviť aj nejaké zákulisné zábery, takže dnes to bude super. Áno, určite. Posnažíme sa. Tak poďme na to. Poďme. Toto bude také video! No, ideme točiť druhý záber. Prvý už máme natočený. Ideme točiť druhý záber. Aký je scenár? Scenár? Vymýšľam. Ja ho mám jeden krok. Ja ho mám v hlave. A Jaro by som ho zatiaľ neprezradil, ale... Ale sa bojím. Veríš mi, ne? Verím ti. Bude to dobré. Jaro vyrába rekvizitu. Rekvizitár hlavný. Hlavný rekvizitár. A ešte disclaimer. A toto video netočíme na našej planete, ani v našej galaxii. A nie je to točené ani v nejakom presnom časovom ohraničení, ani v roku. Bolo to veľmi, veľmi dávno a niektoré zábery sú z budúcnosti. Disclaimer. Jaro vyrába rekvizitu, ktorú budeme potrebovať. Máme tu jedno trvalé svetlo. Tu máme našu kameru, točíme dnes na GH5 s 25 objektívom. Scénu si ešte dosvedčujeme z Nanline PavoTube 6C, ktorá je úplne výborná. Je to také low budget svetlo, ale je to RGBčko, čiže úplne výborné, presne na to, na čo potrebujeme. A Jarino už dovyrábala rekvizitu a my ideme točiť druhú scénu, máte sa na čo tešiť. Dobre, môžeš zastaviť. No. Trocha som zničil zošit, budem musieť kúpiť druhý. Ak sa ti to zatiaľ páči, Jaro? Má to emócie v sebe. To takže... musí mať. Musí to mať emóciu. Zatiaľ pohodička. Dali sme si pauzu, pretože treba dopiť PavoTube. PavoTube. A Jari nosí ide večeru. Bagetku. Bagetes. My už točíme tretí záber, ktorý bude tu. Jari, poď kľudne. Poď okolo, okolo, okolo a budeš ma točiť takto na okolo. Pne preostruje to, drží to. Takže takto nejako to bude vyzerať. A čo sa tu bude diať, ste už videli vo videu. A takto nejako to vzniká. My tu ešte nemáme svetla momentálne, tie sem ešte pribudnú. Jarino sa teraz skúša pohyb kamery, aby sa naučil vlastne, ako reaguje gimbal, pretože to drží prvýkrát v rukách. Je to Moza, je to celkom dobrý gimbal, reaguje dobre, a nemá nejaké moc trhané pohyby. Je to fajn, máme ho nabitý, takže ho máme na nejakých 10 hodín momentálne, takže nie je problém, máme čas. A aké sú tvoje prvé pocity z gimbalu? Je to sranda. Ale ešte sa musím toho dosť naučiť, no. Lebo teraz mi mierí niekde na strop. To stačí, ona si to pridáste k rukám časom. Takže. Jarino sa momentálne zauča. Začala ho baviť kamera, začala ho baviť fotka, takže momentálne som ho zobral natáčať takýto mini projekty, ktoré sme si vymysleli. A ja len dúfam a držím palce, aby ho to neprešlo, aby ho to bavilo ďalej, pretože ďalší kamera vám sa vždy hodí. Tretej scéne. Tretia? No to hovorím. Asi, hej. Tretia alebo štvrtá scéna. A ideme tu práve nachystať takú scénku, že máme burku, ktorú nám robí opäť tá naša, ak sa to volalo? Storm. Jej? Storm. PavoTube. PavoTube. PavoTube nám to robí. A to nám robí burku, robí nám presne blesky, takže perfekt.
Vonku ešte prší. Hej, a vonku prší? No, to je vidno. Pekne, možno. A tu máme trvalé svetlo, s ktorým dosvetľujeme trocha scénu. Ako to je? Dobre, ja si myslím, že toto... Môžeme ísť ďalej. Búrku máme nasimulovanú. Jo, man. Že či je tam vidno moje face v tom zrkadle? Nope. Není? Nie. Počkaj. Musíš ho trošku pravú stranu ku tebe viac. Naopak. Tak. Takto? Tak, ešte trošku, jak sa ide? Tak. Teraz je vidno ksicht? Áno. Počkaj, teraz kde sa pozeráš? Keď sa pozrieš do kamery? Aha. Rozmýšľam, čo s tým záberom mal teraz spraviť, lebo ja som mal v pláne inak robiť. Máme tu ďalší záber, neviem, či nás je vidieť, hádam áno, my si nezasvietili. A momentálne ideme robiť tak zrkadlovku, takú kombináciu, že vkladanie záberu do záberu. Taký trocha, jak si to povedal? Mindfuck. Áno, také niečo. Takže ideme vám to len v rýchlosti ukázať, aj keď vy ste to už vlastne videli. Takto nejako to vyzerá. Budeme to točiť na dva zábery. Na jednom budem na zrkadlo, na druhom budem na Jarina na kameru. S tým, že do zrkadla dáme taký, že set záber. Taký, že úplne, že set. Alebo vážny. Dobre som tam. Nelajduje to s tým? Nie som nikde. Je to dobré, len ja by som trošku tvár osvetlil nejako. Není ti ju tam moc vidieť, vieš? OK, je to moc tváve? Mhm. Tak dáme. To zrkadlo dáme bez kapuce. Áno, no. Fešák. Ja sa trocha uhňahňam. Koľko spočaj, už hrozne vyzerám ako. Čak. Jako nikdy som nevyzeral nejako extra dobré, hej? Po tej tancovačke? My kamaráti, ale nebudeme si klamať. Takže, dobre, tak tu dáme takto. A takto je tu setka. Pol hodinku minimálne. Vytváram herecké výkony, bro. Tomu ver. Teraz by sme dali tu na taký, že happy. Inak, aby ste vedeli, sú 3 hodiny ráno, hej? A my natáčame. Jak blázni. To je proste, ale ja som sa o tomto bavil už s viacerými ľuďmi, že my kreatívci nás sa lepšie tvorí v noci. Neviem, prečo to tak je. Si unavený? Nie. A nie, ja vôbec. Mali sme síce kávu. 7 káva. Hej. Po tých 7 kávach. Nemôžeme byť unavení. Čo si? No, takže máme takže pol minúty set záber na zrkadlo a momentálne ideme takže pol minúty, že smiech. Na face priamo a v postprodukcii to nastriham. Tak. Ideme na posledný záber, ktorý budeme točiť na chodbe. Bude to taký detail na hodiny, potom na mňa, útek. Na čo vám to hovorím, veď vy ste to už videli. Však to videli. No, videli to? Určite áno. Myslíš? Asi hej. No, každopádne, chceme sa vás ešte spýtať, či sa vám to video páčilo, ktoré sme vyrobili. Čo o tom myslíte? No. Pretože to video malo byť také abstraktné. Má vyjadrovať množstvo pocitov, ktorými si človek za svoj život prechádza. A ako to zvláda. A do akých situácií sa možno dostáva, no. By som tak povedal. Hey. Každopádne je 4:15 a my stále točíme. Stále máme energiu. Ale je to zábava. No. Takže prosím, napíšte nám do komentáru dole, ako sa vám toto video páčilo. A musím vám povedať, že vlastne 99% okrem 1%, ktoré boli zo statívov, je všetko z Jarinových rúk. A všetko vzniklo z jeho rúk. A snažil som sa.
A Jarino je šikovný, takže ide mu to zaučanie úplne perfektne a už má predstavu o tom, čo a ako. A zvyká si na stabilizátor. Mašina GH5 už mu prirastla celkom dobre k rukám, takže ja mám z toho veľkú radosť, pretože s ňou robí chvíľu a naozaj mu to ide veľmi dobre. Teda posúďte sami, ale ja si myslím, že určite. No, ideme sa teda pozrieť. Ja ti idem teda ukázať, ja si predstavujem ten záber nejako takto, že pôjdeme odtiaľto zo spodu a ten záber bude vyzerať nejako takto. Takto. Sem. A tu bude strih na tie hodiny. Takže tak nejako to bude vyzerať. Jarino si to skúsi so stabilizátorom. Tak zatiaľ takto na nečisto. Má tam 25, s tým, že to máme, počkať, pohol sa nám čas. Clonu môžeme takto, ale čas musíme dať na stovku. S tým, že pôjdeš ešte asi z väčšej diaľky tým pádom. No a teraz, ty musíš v týchto posledných metroch aj vyhnúť kameru hore. A ak ste si mysleli, že natáčanie je len taká zábava, tak ako vidíte, nie je to úplne tak easy. Veľakrát musíte naozaj vedieť pracovať s tou technikou, vedieť, ako tá technika funguje. Na tomto stabilizátore, na tejto moze sa dá napríklad aj znižiť výkon motorov, takže tých elektromotorov, ktoré stabilizujú ten foťák, sú vlastne tri, sú tam tri elektromotory a ak to pôjde naozaj že moc rýchlo, ten záber, ktorý vlastne potrebujeme vyklopiť hore na tie hodiny, tak budeme ich musieť cez mobilnú aplikáciu znížiť ten výkon tých motorov a aby to bolo také stabilné, aby to bol taký stabilný prechod, taký pekný záber. Takže uvidíme. Bez toho zníženia tých motorov to nespravíme, takže musíme znížiť výkon motorov cez mobilnú aplikáciu. Moza R a ja dúfam, že ho mám ešte stále nainštalovanú. Jo, máme nainštalovanú. Sám vyklonil. Teraz bude ho tu. Dobre to vyzerá. Tomu ver. A ty budeš cúvať, sleduj si tie dvere, len tesne za ne. Aha. Aby si to mal úplne ostrý. Dobre. My ideme cúvať. Takže pomaly cúvať, hej? Áno, aj pod zámnou teda. Pôjdem za tebou, len tie svetlá. Čo? Neviem, či ich nedáme tam do rohu. Prečo? Lebo ja keď tam vlezem, tak budú vidieť, vieš, tie svetlá. Tak vlez presne za mnou. Tak presne za tebou vlezem. Povedz, keď môžeme. Počkaj, tak. Môžeme. Máme dotočené. Bola to sranda. Bola. Sú 4 hodiny ráno. Ja som sa posnažil umyť všetku čiernu farbu zo seba dole, ale drží to jak sproste, akože je to masakr, mám komplet. To už to nie je také hrozné. Ale bolo to hrozné, fakt. Akože zmýval som to asi 3 minúty. Non-stop. Takže, počmaraný ešte trošku. No. Takže máme dotočené. Dajte nám prosím teda vedieť, ako sa vám páčila naša práca a ako sa vám páčilo naše snaženie, naša kreativita a Jarinová kamera. A my vám ďakujeme za zhliadnutie nášho making of. Dajte like. A hlavne komentár. Komentár, čo sa vám teda páčilo. A zazdieľajte naše video, aby ho videlo čo najviac ľudí. A vidíme sa pri tom ďalšom. A nezabudnite odoberať tento kanál. Čaute. Pa.